Čaká vás operácia. Za všetko zlé, čo sa mi v živote stalo, môže pani doktorka Rakovská. Doktor Martiniak a doktor Zima nechali zomrieť pacienta. Toto je Jonatán Milčík, novinár. Prisahajte, že mu nič nepoviete. To zvládol. Chcem ísť na detské oddelenie. Asi je naozaj chýbajú len deti. Čo sa muselo stať, chápeš? Odvolanie Valiky z postu vrchnej sestry je oprávnené a právoplatné. Nič sa nedá robiť. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.